Dobré ránko z Liptova. Po včerajšej výzve okolo Tatier 200 budeme mať dnes v podstate odpočinkovú jazdu a ideme do Svidovského sedla. Je krásne prostredie s peknými výhľadmi na Ďumbier. Idem tam už tretíkrát, myslím, ale prvýkrát to budem stúpať od Liptovského Jána. 45 km, necelých 800 výškových, takže ideme si to hlavne dneska užiť. Má byť krásny deň aj tu na Liptove. V Liptovskom Mikuláši má byť 25 stupňov, čo už je dosť, preto Katarína nahodila bezrukávový dresík. Na ní madam. No a pozrite, vidíte sami Liptov, krásne prostredie. O chvíľočku prejdeme do Liptovského Jána a budeme stúpať. Ale najskôr bočnými cestičkami sa tam musíme ešte dostať. Tak poďte s nami a užite si nové video, krásny výletík a maximálne odporúčaný tip na cyklovýlet Svidovské sedlo. Prvý krásny úsek, spojovačka zo Závažnej Poruby do Liptovského Jána. Takže krásne prostredie bez aut. Asfaltová cestička, viem, že som ju už išiel a myslím, že záver je taký, že už tam potom prejdeme na lúky a pôjdeme terénom. Dnes to budeme 750 výškových síce. Ale aktuálne ide 25% sklon, brutalita. Lesná cestička prašná, nádučka, asfaltka skončila, tak ideme gravelovať. Takže sme v sedle Závažná Poruba pod Hrádkom a tam tabulka ukazuje Liptovský Ján 2,5 km. Že po tejto lúke dole s jazdíkom. Tak ešte sme si vydúpali nejakých 100-150 metrov dole zo sedla. Tam odtiaľ sme prišli tam pôjdeme doľava do Liptovského Jána, ale tu nás zaujala, že taká nejaká útulňa, vyhliadka drevená, ale nebudeme rušiť, sú tam nejakí ľudia. Ale kvôli výhľadom nás stačí aj takto. Dorazili sme do Liptovského Jána. Veľmi známa obec tu na Liptove. Tak začalo nám stúpanie, mi to píplo 10 km hore, 460 výškových. Je to úvod. Prvé kilometre sú mierne a viem, že potom tá druhá polovica je po šotoline. Relatívne dobrý terén, ale sú tam také prudšie úseky. Úvodné kilometre. Cesta vedie popri potoku. Tým, že je jar. Čo len nedávno sa roztopili posledné snehy, tak ten potok je celkom výživný na vodu. Takže krásne nám tu hučí. Na slniečku je riadne horúco, ale tuto vďaka Bohu dosť veľa tieňa aktuálne. Takže nádhera.
Úžasné scenérie, čo poviete? Toto si určite niekedy prídite prejsť. Prvý krátky úsek so sklonmi 10 plus, nejaké 12-13% sklony mi tam preblikovali. Na chvíľočku sa to položí a čaká nás najťažší úsek celého stúpania. Podľa grafu zhruba kilometer v červenom. Takže pekné skalné útvary sa nám otvárajú. A s telefónom vám to nasnímam, ktorý to tak neoddialuje akčná kamera, že tento pohľad je taký reálny. Posledný kilometr hore do sedla. Nejakých 60 výškových. Možno už ani to nie. Celkovo dnes už máme 630 z celkových necelých 800. Takže paráda na to, že máme 200 km v nohách po včerajšku okolo Tatier. Tak ma teší, že tá kondička je fajn. Túto sezónu včera som lámal 5000 km. Zdravie našťastie poslúcha, tak je to dobré. No a teraz vidíte tie skalné útvary pred nami. Vzadu nádherné výhľady na Ďumbier. Budeme si musieť zastaviť a pozrieť to. Sme zhruba kilometr od Svidovského sedla a keď pôjdete od Liptovského Jána, nezabudnite si tu zastaviť, nezabudnite sa otočiť do 180 stupňov, pretože sa vám naskytnú takéto nádherné výhľady na Nízke Tatry. A jeden z tých vrcholov, predpokladám druhý zľava, ak mám dobré informácie, mal by byť Ďumbier. Naozaj krásne prostredie. Dnes opäť dokonalé počasie. 24. 25. máj, čiže tie teploty ešte nie sú tropické, stabilné, nehrozia búrky žiadne, takže úžasné. A sme tu stretli domáceho, tiež hovorí, že teraz aj v potoku je dostatok vody, takže ideálne počasie na výletiky. Svidovské sedlo, priatelia, takže nejaký bufet alebo občerstvenie tu nečakajte. Ale je tu takýto prístrešok, taký altán pekný, čiže dá sa v prípade nepriaznivého počasia ukryť a nájsť útočisko dočasné. A prostredie je úžasné. Takže tu na tiež ešte vidno tie krásne pohľady na Nízke Tatry. Po výšľape do Svidovského sedla zákonite prichádza zjazdík. A zjazdík príjemný. Posledné 2 alebo 3 kilometre sú vyasfaltované a tieto horné od Svidovského sedla šotolinka a drvivá väčšina veľmi príjemná, hladúčka. Veľmi dobre sa to ide. Šotolinovú časť klesania máme za sebou. A druhá polovička je takto po asfalte. Zo 45-kilometrového okruhu nám ostáva už len 20 kilometrov. Teraz pôjdeme chvíľu
po hlavnom ťahu, ktorý ide z Čertovice do Kráľovej Lehoty. Z hlavnej cesty sme sa presunuli opäť na vedľajšiu, kde v podstate auta nechodia vôbec. Je to taká pekná cesta po Podhoru a smerujeme na Liptovský Hrádok. Do cieľa posledných 13 km, takže aj keď pôjdeme pohodovým tempom, tak 40-45 minút sme pri aute. Do cieľa nám chýba už na 6 km. Teraz objavujem nové cestičky. Je tu na celkom príjemná cestička popri Váhu. No, ak by to bolo takéto, tak to je paráda. Až na ten vietor. Tak ešte jedno spestrenie. Prechod lávkou. Cyklovíkend na Liptove nám končí, takže dneska veľmi príjemný výlet na Svíďovské sedlo.